Takže páni, poďme na divácke otázky. Začnem pánom Tarabom. Martin, aké je to odvolávať odborníkov zo svojich funkcií a namiesto nich dosadzovať nekompetentných členov strany? Podobná od Štefana, či na funkciu treba mať aj odborné predpoklady, alebo stačí byť okresný predseda SNS? Všetkých, ktorých odvolávam preto, lebo fatálne zlyhali. Odvolal som šéfku EI, ktorá blokovala základné výstavby najväčších strategických vecí, ktoré mali spĺňali všetky kritériá. Odvolal som ľudí, ktorí mimochodom minulý rok 450 miliónov prepadlo v eurofondoch. Odvolal som U vás na ministerstve, ale áno, meníte aj rôznych šéfov. To znamená, že za každého jedného, koho som odvolal, tak tvrdím, že už tam roky tí ľudia nemali čo robiť a sú zodpovední za ten marazmus, ktorý tam je. Ak niekoho vymenúvam, nevymenúvam ho preto, lebo je zo strany, ale preto, že keďže bol odborník a bol aj na mal nejakú funkciu v strane, mne to nevadí, jeho to nediskriminuje, ani ho to nediskredituje. Pre mňa je kľúčové to, že tých ľudí poznám a viem, že sú dobrí odborníci. Dobre, tak len jeden príklad. Riaditeľka správy povodia Bodrogu, tu ste vymenili za okresného predsedu SNS v Michalovciach. To je vlastne úrad, ktorý má na starosti veľkú časť protipovodňovej ochrany na východe. Tak či je to naozaj najväčší odborník tam? Tak buďme korektní. Ja som odvolal šéfa SVP, pretože tam narobili desiatky miliónové v podstate straty v tých firmách. Nedokázali ani čerpať plán obnovy. Týždeň dozadu sme riešili to, že dokonca tam mali prepadnúť v 25 miliónovej výške eurofondy pri práve prehlbovaní koryta Dunaja. A ja som odvolal management tej firmy. A zároveň som každému povedal, môžete si robiť personálne rozhodnutie už vo vašich firmách, aké chcete. Takže ja som neriešil niekoho z Bodrogu. To, čo ja som riešil, je, že ja som vymenil vedenie SVP. Sú to by iní okresní funkcionári SNS. Pýtam, že či sú to naozaj najväčší odborníci na tej tematiky. Určite ten človek tam bol 17 rokov v tej firme. To, čo sa pýtate na tohoto pána, áno, ten robil 17 rokov v tej firme, určite má minimálne také skúsenosti, jak tá pani. Takže toto sú iba také, by som povedal, z helikoptery informovania. Ten človek je ťažký odborník. Je to séria, naozaj je to kobercový nálet na všetky úrady. Vy ste kritizovali napríklad Oľano za to, že si akým spôsobom si vymienialo šéfov okresných úradov, takže je legitímne sa tam baviť, či sú to naozaj najlepší nominanti. Jasné, preto si môžeme aj na hodinu toto dať. Ja vám ku každému poviem, koho som odvolal, koho som tam dal. A ešte raz hovorím, teda tohoto, čo hovoria, že okresný, tak ten okresný na východe 17 rokov pôsobí v SVP na východe. Dobre, tam potom je výskumný ústav vodného hospodárstva, Banské múzeum, zoobvodnice a podobne. Pán Šimečka, Jana, nech vysvetlí, ako prestane byť SR právnym štátom, keď moc v štáte je rozdelená na zákonodárnu, výkonnú a súdnu a takto aj ostane. Navyše, keď sme pri vstupe do EÚ žiadnu špeciálnu prokuratúru nemali. Mali sme tu o tom 40 minút diskusie. Ak prejde tento promafiánsky balíček, ako ho nazývame, tak je to de facto amnestia pre ľudí, ktorí trestne stíhaní, obvinení, buď sa im tie tresty premlčia, alebo dostanú podmienku. Zruší sa špeciálna prokuratúra, ktorá dnes má 1000 a viac prípadov, kde sa rieši najzávažnejšia trestná činnosť. Tam vzniknú obrovské prieťahy v tých konaniach. Noví prokurátori si tu musia naštudovať. To, čo sa vlastne stane, je, že ľudia, ktorí majú vplyv, sú mocní a bohatí, zrazu na nich spravodlivosť nedosiahne, oni majú nejaký špeciálny prístup. Im sa tie veci odpustia. A tak to nemá v právnom štáte byť. Právny štát je okrem iných vecí, ja aj o dielbe moci, okrem iných vecí je, že všetci sme si pred zákonom rovní. A tu bude kasta ľudí, ktorí sú obvinení, trestne stíhaní, sú spätí s touto vládou a im sa tie veci odpustia. Lebo sa im znižia tresty, premlčí sa to, alebo jednoducho špeciálny prokurátor, ktorý to má na starosti, to odovzdá niekomu inému, kto to zruší. V právnom štáte majú byť všetci pred zákonom rovní, bez ohľadu na to, kto má aké politické konexie. Tá istá téma od Františka. Prečo chcete znížiť tresty za úplatky a rozkladanie štátneho majetku? Prečo je to také nutné a súrne? Chcete brať úplatky a kradnúť? Lebo to je logická odpoveď. Toto je dezinformačne postavená, by som povedal, argumentácia. Slovensko jediné, čo robí, ide dať sadzby na úroveň Rakúska, Nemecka, Českej republiky, celej civilizovanej Európy. Nikto tu nejde nikomu ani, by som povedal, zaručovať beztrestnosť. Slovensko nie je banánová republika, kde ak nebudete mať špeciálnu prokuratúru, ktorú v Európe nikto nemá, tak neviete vyšetrovať trestné činy. Slovensko má úplne stabilizovaný stav, mimochodom vyše 20 000 prokurátorov. Odmietam to, že jediný kvalitný prokurátor je politik Daniel Lipšic.
A jediné, o čo tu ide, áno, špeciálna prokuratúra bola politicky zneužívaná. Vidíme to, že politická opozícia dnes bojuje za tú prokuratúru len preto, lebo vedia, akú veľkú nadpracu robili proti jednej časti politického spektra. A myslím, že žiaden príčetný európsky politik nemôže mať žiaden problém s tým, že budeme na úrovni Európskej únie. A zároveň skôr ja sa divím, že prečo dokáže niekto obhajovať, že na Slovákov by mali byť uplatňované štvornásobne vyššie sadzby ako na ostatných občanov Európskej únie. To je príklad čoho napríklad? Prosím? Nemáme štvornásobne vyššiu sadzbu? Vo všetkom, 3 až 4 násobne. Vo všetkom si to pozrite, my tú analýzu, keď sme robili Nemecko, Rakúsko, porovnávania. Čiže Nemci majú štvornásobne sadzbu vyššiu na čo napríklad? Na hoci, nie, čo povedz. Nie, 3 až 4 násobne máme my vyššie sadzby, ako má Rakúsko alebo Nemecko. Nemci majú štvornásobne nižšiu sadzbu, ako my na čo? Na všetko. Napríklad už máte to, že v Nemecku a v Rakúsku vám sudca vie rozhodnúť pri zohľadnutí napríklad toho, že dostanete peňažný trest alebo odčiníte škodu, sudca má rozhodnúť od 0 povedzme do 10 rokov, individualizácia trestných skutkov. Napríklad je tam úplne bežná vec, že sa považuje už to, že napríklad niekoľkonásobne splatíte ako keby tú ekonomickú trestnú činnosť. To sa považuje za samotný trestný náprava trestného skutku. To, že na Slovensku máte ako keby dokopy dávate všetky rôzne trestné rozhodnutia typu, že aj dostanete obmedzenie slobody, potom dostanete drakonický trest a následne ešte musíte aj platiť, tak výsledok potom toho celého je, že dnes si pozrite, všetci bohatí ľudia, mimochodom už nie sú rezidenti Slovenskej republiky, vy kde žijete, všetci majú duplicitné občianstva. Prečo ste toho vy boha sa nevedeli dostať? No práve preto, pretože nikde v Európe takéto sadzby nie sú. A pozrite sa, choďte za európskym prokurátorom, ktorý bol na 2 mesiace dozadu na pojednávanie na ekonomickej univerzite, ktorý vám vysvetlil, že Európska prokuratúra pomaly nemá čo na Slovensku vyšetrovať z toho dôvodu, lebo máte napríklad trestný skutok, kde sa spájajú škody na finančných záujmoch Slovenskej republiky a Európskej únie a tie sadzby pri nižších škodách sú viac trestané slovenským trestným zákonom ako v rámci európskych noriem. To znamená, že všetko to preberá slovenská časť prokuratúry. Takže to, že Slovensko má najdrakonickejšie sádzby v rámci celej Európskej únie, to je úplne že holý fakt. Pán Šimečka, vidím, že chcete reagovať a hudová otázka vám to umožní. Pán Šimečka, ako sa vám počúvala pravda v Európskom parlamente od Moniky Beňovej? Nepočúval som Moniku Beňovú v Európskom parlamente, priznám sa. Ale k tejto téme samozrejme. No k tejto téme, áno. K tomu, čo hovoril pán minister. Neviem, že akú prednášku akého európskeho prokurátora ste počuli, ale Európska prokuratúra, EPO, Úrad Európskej prokuratúry, hovorí, že takéto zníženie trestných sadzieb je problém, lebo nebudú môcť efektívne vyšetrovať a stíhať subvenčné podvody, ktoré môžu poškodzovať záujmy Európskej únie. To je oficiálne stanovisko Európskej prokuratúry spred 2 týždňov. Tak nehovorte mi, že toto, že hovoria niečo úplne opačne na nejakej prednáške, že oficiálna európska inštitúcia zvažuje, že sa obráti na Európsku komisiu, lebo tie znížené trestné sadzby jej komplikujú život, pretože nebude môcť stíhať eurofondové podvody, lebo mnohé z tých vecí nakoniec aj tak reálne nebudú potrestané a bude tam na konci podmienka alebo peňažný trest. To je stanovisko Európskej prokuratúry, inštitúcie. Neexistuje po tomto trestnom zákone, že by v niečom Slovensko malo nižšie sadzby, ako je na západe. Rozumiete? To je to, že vy chodíte dezinformovať týchto ľudí, ak ste to robili teraz. Ja nie, Európska prokuratúra potom dezinformuje. Vy chodíte to, čo ste urobili v Európskom parlamente, že ste si tam urobili tú seansu, kde ste sedeli vy sami, politici za PS a KDH, a apelovali ste tam na to, aby slovenským ľuďom boli odrezané eurofondy a popri tom chodíte tieto hoaxy šíriť po Európe, pritom ste ani ten zákon sami ešte nevideli, keď ste to robili. A problém, ktorý je, neexistuje, a to je to, čo tvrdíme, aj sme to povedali po rokovaní vlády, po novelizácii tohto trestného zákona budeme mať nižšie sádzby a stále ich budeme mať vyššie, ako je štandard Európskej únie. Toto je realita. Takže ak chodíte rozprávať o Slovákoch do Bruselu, že mali by byť penalizovaní trojnásobnými sadzbami, že by tu mali platiť tie veci, ako v tom trestnom zákone sú, že keď dvakrát do roka ukradnete rohlík ako bezdomovec, pôjdete do väzby, to tam je, tak potom budete toto si mať obhajovať tu. Ale my odmietame... Skorumpovaní politici, skorumpovaní úradníci, špeciálne tí, ktorí okradajú Slovensko a Európsku úniu na eurofondoch. To hovorí Európska prokuratúra, to nehovorím ja, že tie zníženie tých trestných sadzieb je problém. A pôjdete po Európe, urobíte si, lebo však vy ste zaujímavé, ako sa profilujete voči Smeru, pri tom ste odchovaní na smerackých týchto asistentských peniazoch. Pôjdete po Európskej únie a budete rozprávať o tom, že nech si zvýšia trojnásobné sadzby, nech sa dostanú teda na našu úroveň?
Čo to s tým má? A čo to s tým má? A prečo nechcete, aby Nemci chránili európske peniaze takisto ako my? Trojnásobne vyššími sadzbami. Peniaze sú nemecké peniaze, naše eurofondy, takže zase pozor. Ale hlavne v Nemecku ani v Rakúsku nemajú taký problém s korupciou a nestíha sa toľko podvodov. Ale opäť vravím, to nehovorím ja. Ja ani nie som odborník na trestné právo. To hovorí Európska prokuratúra. A mimochodom, a povie to asi aj Európska komisia, teraz hovorí, že to nemáte s kráteným legislatívnym konaním robiť. Ja nehovorím nič subjektívne, ja sa len odvolávam na stanoviska Európskej inštitúcie. Keby to bolo tak, ako vravíte, že harmonizujete niečo, čo je v Európskej únii bežné, tak snáď sa nesťažuje na to Európska prokuratúra. To, čo sa vám snažím povedať, je, že v Európskej únii neexistuje spoločná trestná politika. To nie je jak v životnom prostredí, nie je to jak v monetárnej politike. Tu jednoducho nie sú tie sadzby rovnaké a nemajú byť rovnaké, lebo každá krajina je iná. Tak. A slovenskí politici chodia lobovať po Bruseli, aby sme my mali štvornásobné väčšie sadzby ako jediní v Európe. A keď ich nebudeme mať štvornásobné, aby nám zobrali eurofondy. Toto je to, čo vy robíte. Tomáš, stále nezverejnil mail zo školy o očkovaní a vyhadzove, kedy prizná, že klamal. Viete čo, teraz, ak ste mi to pripomenuli, tak hneď na to pôjdem. Zverejnite. Hneď, ak ho nájdem, hej. Pripomeniem teda tým, jasne, čo sa nevideli, že sme jasne, sa tu už o tom bavili, že ste hovorili, že kvôli teda očkovaniu bol niekto vyhodený. Takže, Braňo, plánujete predstaviť vlastného kandidáta alebo podporíte pána Korčoka? To už som zodpovedal, podporíme pána Korčoka. Kedy budú lacnejšie potraviny a energie? No hneď v tom momente, ako slovenská opozícia bude podporovať napríklad, aby sme mohli vôbec v parlamente rokovať, pretože to, čo robia dnes, že oni naťahujú rokovania parlamentu a zabraňujú nám schváliť základné zákony a súčasťou napríklad už tohoto rozpočtu je, aby vôbec ľudia si mohli dovoliť kupovať potraviny pri tých cenách, ako sú. Po druhé, práve preto napríklad sme prijali aj... Mohli dovoliť kupovať potraviny? Áno, práve preto aj sme napríklad museli urobiť výmenu na šéfa URSO, pretože to, že nám schválil zo dňa na deň 125% nárast cien plynu, tak to všetko je to, čo zvyšuje následné výrobné náklady slovenských poľnohospodárov. Verím, že slovenská opozícia nebude obštruovať parlament, keď budeme napríklad prijímať zákony o tom, aby sme dokázali rozšíriť, keď to tak poviem, poľnohospodárskú aktivitu na Slovensku, pretože to, čo je náš dnes problém, že máme iba 38%. Ako v najbližších týždňoch teda nemajú čakať, že by ste riešili tie lacnejšie potraviny, lebo mali to na billboardoch aj vaše kolegovia, aj vy? Viete čo, veď základný predpoklad vôbec, aby ste čokoľvek mohli riešiť v štáte, je mať schválený rozpočet. Takže ja chcem vyzvať pána Šimečka. Ak tomu rozumiem správne, tak dôvod, pre ktorý neriešite váš predvolebný sľub lacnejšie potraviny, je kvôli opozícii. Máte väčšinu v parlamente, čokoľvek môžete schváliť, ale teda nie sú lacnejšie potraviny, lebo opozícia. Perfektný argument. Ešte raz to. Skvelé to vysvetlíte svojim voličom. Ešte raz to, kto dnes vidí, slovenská opozícia, asi koľko už to robíte tam, že Jožko Pročko chváli vás, vy chválite Jožka Pročka, ako dobre vystúpil. To už trvá asi, neviem, 5. deň či koľkatý a my sa nevieme dostať k schváleniu základných zákonov. Základný zákon na to, aby ste vedeli čokoľvek v štáte robiť, pretože nemáte nič viac, ako je rozpočet Slovenskej republiky so všetkými rozhodnutiami, ktoré z toho vyplývajú, napríklad pre ministerstvo pôdohospodárstva. Ak bude provizórium, nevieme čerpať pre slovenský poľnohospodárov, napríklad to je eurofondy. Máte väčšinu. Si rozpočet. No veď my si ho schválime, vy sa nebojte. No, my vás potom necháme vyrozprávať s Jožkom Pročkom, budete 24 hodín denne tam rokovať, my ten rozpočet schválime a následne len to mi je ľúto, že práve keď máme takúto opozíciu, ktorá nevie, vzhľadom na to, že tá frustrácia v ich rádoch je enormná, nevedia dnes robiť nič iné okrem toho, že chodia žalovať na Slovákov, do Bruselu chodia vybavovať, aby sme došli eurofondy, aby sme mali ešte nižšiu potravinovú sebestačnosť. Kto si pozrie rokovania parlamentu, nič len tam nerobujete, len lobujete za to, aby sme bankám nezobrali z 1,1 miliardového zisku 500 miliónov pre ľudí. To sú všetko veci, ktoré vedia ísť do práve tých podporných opatrení aj na vykrývanie cien pre sociálne vrsty. Ja viem, že sa tomu smejete, pretože celý život ste žili iba z európskych peňazí, aj keď vám nevadilo, že išli od smerackých vašich politikov, ale my, chcem vás aj v touto cestou poprosiť v mene Slovákov, nerobte zlé aspoň pri štátnom rozpočte, nechajte ho prijať, my si ho príjmame, nepotrebujeme vaše hlasy. A potom si sa chválte s Jožkom Pročkom, kto lepšie čo povedal, 70 sa tam ku všetkému hlaste, ale nechajte aspoň ľudí a slovenské firmy, aby dostali základnú pomoc. No, ani neviem, kde začať, ale musím reagovať, ak dovolíte, pán moderátor, lebo tak za prvé, ten rozpočet sám o sebe je zlý.
Ten rozpočet je ekonomickou vlastizradou pre Slovensko. Zadlží nás na generácie dopredu. Ja som ho nazval predbankrotový rozpočet. Čiže to, že budeme mať rozpočet, nie je dobrá správa pre Slovensko. Ale prosím, máte väčšinu, môžete organizovať schôdze, ako chcete. Mohli ste ten rozpočet dať teraz na program schôdze, rokovalo by sa o rozpočte. Ale potrebujete si schváliť ministerstvo športu, tak ste najprv dali kompetenčný zákon. Ak stiahnete promafiánsky balíček, ide, môže sa ísť rovno na rozpočet. Je to vaša voľba, máte väčšinu, rozhodnite sa, na čom vám viac záleží. Či na tom vašom rozpočte, alebo na pomoci mafiánov. My nerobíme nič iné, iba že diskutujeme o dôležitých veciach, vrátane konsolidačného balíčka, vrátane kompetenčného zákona. To, že koaliční poslanci nechcú diskutovať, je ich vec. Ale prosím vás, zoberte zodpovednosť, však už vládnete, už nie sme v kampani. Ak chcete rozpočet, schváľte si organizáciu schôdzu, akú potrebujete, máte väčšinu, mohli ste mať rozpočet tento týždeň. Ja neviem, okay, vy odborné debate diskutujete, keď v podstate niečo ste tam riešili, že pán Alojz Hlina chce mať otvorený bufet a pani Remišová ho chce mať zavretý. To je jediné, čo vy tam riešite. Vy neviete odborne do tej debaty v ničom vstúpiť. Rozprávajú tam ľudia, ktorí nevedia dať súvislú vetu. Dali ste im tam napísané veci, ktoré tam takto majú chodiť čítať. To je vaša politika, to je v poriadku. A ešte raz hovorím, máme vecné odborné príspevky u každej z tých tém. Áno, a najlepší tento príspevok bol, keď vaša expertka na životné prostredie vystúpila, že nepodporí zákon o odstraňovaní environmentálnych záťaží, pretože nepotrebujeme v takomto zrýchlenom konaní to riešiť. Vám je ukradnuté, že na Slovensku... Ak ho podporíte, tak je to debata. A vám je ukradnuté, ja som na to vystúpil, že na Slovensku tisíce ľudí ročne zomierajú kvôli tomu, že desiatky rokov sa tu tie environmentálne záťaže neriešili. Dobre, čo pán, iné ako to rozvetvili od Richardovej otázky, kedy budú lacnejšie potraviny. A takže ešte dve, rýchlo. Tomi, prečo sa pán Šimečka nevie stále zmieriť s tým, že nie je vo vlade? Ja sa s tým úplne dobre viem zmieriť a robíme to, čo opozičná politika a opoziční politici majú robiť. Ja som to povedal aj keď vznikla táto vláda, že to úplne rešpektujem, také sú výsledky volieb a Progresívne Slovensko bude robiť aktívnu opozičnú politiku a presne to robí a v tejto chvíli bráni tomu a využíva na to všetky nástroje, ktoré sú nám ústavne k dispozícii, aby sme zabránili prijatiu toho promafiánskeho balíčka. Je to v parlamente, je to verejný tlak na uliciach. To má robiť opozičná strana a to robíme. Andrej, má ambíciu v budúcnosti stať sa premiérom? Kto ja? Ja mám ambíciu byť dobrým ministrom životného prostredia. Ak sa mi to podarí, tak potom v politike viem pokračovať. Ak by sa mi to nepodarilo, tak ľudia mi nedajú mandát ďalej pokračovať. Takže toto je v podstate, ja riešim veci zo dňa na deň a teraz je toto moja meta. Andrej sa nepýtal, že akú ambíciu nemáte, ale či máte ambíciu v budúcnosti sa stať premiérom? Tak keď niekto v politike je, tak musí mať najvyššie ambície, ak ju myslí vážne. Ďakujem.